Trefimile. Jej cieľom je podporovať talenty a motiváciu žiakov stredných škôl z celého sveta, študujúcich v odboroch hotelierstvo a gastronómia a zároveň prejaviť obdiv bohatstvu regionálnej gastronómie. Tím číslo 2, Stredná odborná škola služieb Levice, súťažiaci Vladimíra Kosorínová a Filip Konc, coach Daniela Adamová. Veľký potlesk, veríme, že všetko máte nachystané, je to tak? Len aby, radšej vždy platí dvakrát meraj, raz rež. My im budeme v neposlednom rade určite držať palce. Myslím si, že porota to bude mať naozaj veľmi, veľmi ťažké, ale máme tu renomovaných odborníkov. V akej fáze sa nachádzajú vaši zverenci v tejto chvíli? Momentálne farbujeme rakitu. Tam sa varí baby cvikla, ktorú máme z farmy na háji. Pán Filip Mil z Francúzska dorazil so svojou osobnosťou, charizmou a v neposlednom rade aj trofejou k nám, ktorá to mala celý čas pod palcom. Posledné zdobenia. Hotovo. Už máte hotovo? Fíha! Tak toto je v dostatočnom časovom predstihu. Ešte máte 4 minúty a pol k dobru. Milí porodcovia, súťažný tým číslo 2 dochystal aj svoj sladký pokrm, čiže stihli to v dostatočnom časovom horizonte. Súťažný tým číslo 2 a ich sladký pokrm so 4 porciami pre našich. Je to naozaj naša taká omladina, nová krv, ktorá by mala preberať to žezlo gastronómie. Niektoré tie techniky, ktoré sme videli, tak super, klobúk dole. Čo sa týka 3. miesta, tak 3. miesto má škola Levice, 504 bodov. Odmeňme potleskom tým číslo 2 Vladimíra Kosorínová, Filip Konc. Stihli to teda v predstihu. Tak poprosíme. Posúva nás to zle, to dobré je super, ale učíme sa z toho, čo není dobré. To treba pílovať do budúcna a bude to super.